Tak já přeji všem pěkné odpoledne, vítejte na dalším ze ideologických čtvrtků ve Viničné a jako vždy bude nejdříve upoutávka na příště, Velikonoce se blíží a bude zelený čtvrtek o zelené Sahaře a bude to o tom, jak se měnily ekosystémy v této oblasti v posledních 14 000 letech, takže určitě jste všichni vítáni. A přednášející bude Adela Pokorná z Archeologického ústavu, to je důležité, to jsem zapomněl úplně říct. A dnešní přednášející je Zuzka Kotyková-Varatinová, která je absolventkou naší domovské katedry zoologie, ale zároveň pracuje v Národním muzeu, má za sebou v našem Pražském národním muzeu a zároveň má za sebou celou řadu cest do zahraničí, včetně stáže v Číně, pokud se dobře pamatuju. A dnes bude hovořit o jedné z nejvýznamnějších nejen hmyzích skupin, o které se tvrdí, že přežije zřejmě úplně všechno, ale možná je to jen pověra, takže tím předám slovo, aby to napravil. A ta přednáška se jmenuje Kudy do kuchyně. Tak ďakujem za slovo. Honza ma teda po niekoľkých rokoch uhnal v tej prednáške, viac menej. Toľko chodil, až ma k tomu uhnal. A ja teda vlastne od začiatku štúdia sa vďaka Danielovi Frintovi venujem výskumu švábov. A tak vám chcem trošku predniesť vlastne, čo ma na nich fascinuje. A čo by nás mohlo všetkých fascinovať vlastne. A čo o nich vieme a nevieme. Šváby sú veľmi diverzifikovaná skupina, čo do tvaru tela, ekológie, obranných stratégie, reprodukcie a ďalších rôznych life history charakteristík. Napríklad by som vám ukázala, čo všetko šváby dokážu. Tak tu máme šváby, ktoré sú drevožravé. Tá drevožravosť vznikla nezávislo viackrát v rôznych líniách. Máme šváby, ktoré, my si šváby predstavujeme, že nemajú radi svetlo, že sú viac menej nokturnálne, ale tu máme švába, ktorý vlastne sa musí vyslovene slniť na slniečku, ináč vlastne sa ani nevyvinie bez toho slnka. Máme šváby, ktoré žijú v púštnych oblastiach. Máme šváby, ktoré majú takéto podivné tvary tela a vyhrabávajú si trvá takéto nory, v ktorých samice sedia a čakajú na samca. Máme u nich veľký pohlavný dimorfizmus, s tým, že samice sú vždycky tým pohlavím väčším. A máme u nich aj trvá rôzne obranné stratégie. Napríklad tento africký šváb tu produkuje lepivé sekréty a keď si to dáte medzi prsty, tak sa vám zlepia, takže je to účinná obrana voči nejakému vtáčiemu zobáčku. Ďalšie šváby. Napríklad takéto africké rodu Deropeltis, tie produkujú jedovaté benzochinony. Sú aj šváby, ktoré produkujú rôzne obranné látky na báze hexenalu a to je dosť omamné teda i na človeka. Okrem toho majú veľmi diverzifikované reprodukčné stratégie, vlastne, ktoré začínajú vysoko ritualizovaným dvorením samca, ktoré je sprevádzané vo väčšine prípadov takýmto zdvihom krídiel a lákaním samičky na výlez chrbta samca. A v tejto pozícii toho samičieho výlezu dochádza ku spojeniu. Následne sú produkované ootéky, čo je typický znak pre šváby. A tieto ootéky môžu byť tiež veľmi variabilné, o čom ešte bude neskôršia reč. A základné delenie je, že sú šváby vajcorodé, ovipárne a vajcoživorodé, ovovivipárne. A v tých ootékach môže byť rôzny počet vajíčok. Tie extrémy sú od 4 vajíčok až po vyše 200 vajíčok v jednej ootéke. No a potom, keď sa tie mláďatá narodia, tak tu máme i rôzne formy rodičovskej starostlivosti. Či už je to biparentálna rodičovská starostlivosť spojená s trofalaxiou, alebo vlastne takéto zhlukovanie sa
malých nymf pod samicu, ktorá ich bráni rôznymi výstražnými zvukami. Keď do nej ťuknete, tak sa začne vydávať výstražné zvuky, aby vás odplašila. Alebo máte vysoko špecializovaný tento druh, Thorax porcelana, kde nymfy prvého instaru sa schovávajú pod krídla samice, jej sa špeciálne ohne abdomén a tu vlastne sú chránené pod krídlami a takto ich prenáša. No, takže ste videli, že tých rôznych stratégií, ktoré nás môžu fascinovať, je na šváboch veľa. Ale jedna z tých, čo najviac nás asi by mohla fascinovať a je naozaj podivná, je to, že dokázali preniknúť z tej divočiny, z tej prírody do okolia ľudských sídiel a dokonca až do našich domov. V rámci asi 5000 druhov švábov, ktoré momentálne sú popísané, vlastne prenikli do toho prostredia ovplyvneného človekom a okolo 40 až 50 druhov a 7 z nich preniklo až do našich vlastne bytov, do našich domovov, do takej miery, že žije vlastne v tom indoor environmente, v tom vnútri tých domov a tam sa je schopná rozmnožovať bez toho, aby potrebovala vychádzať z domu von. Je to vlastne, na prvý pohľad, je to malé číslo, ale vlastne tých 7 druhov z 5000 je strašne úspešné. Takto úspešná skupina organizmov, ktorá prenikla až do našich bytov, snať na prirovnanie sú len hlodavce podobne úspešné a nič viac. No a ja by som vám rada porozprávala trošku príbehy o tých 7 druhoch, prevažne, ktoré ja tu mám latinským menom a asi prevažne budem rozprávať viac v latinských menách, tak dúfam, že sa nejak zorientujete. Je to Blatta orientalis, šváb obecný, potom sú to šváby rodu Periplaneta, najznámejšia je Periplaneta americana, americký šváb, potom Australasie, Bruna a Fuliginosa, Supala longipalpa, šváb hnedopruhý v češtine myslím, a Blattella germanica, Rus domáci, domový, nejak tak Rus. Tak, v kľude by sa vám mohla doniesť tie šváby aj živé a mohli by sme sa tu rozprávať nad tými krabicami, ale dosť pravdepodobne by to mohlo skončiť katastrofou. Takže vám ukážem radšej ich obrázky. Na prvý pohľad, keď sa nad tým zamyslíte, šváb vlastne nie je až taká hrozba pre naše domovy. V porovnaní s nejakými hryzavými, kusavými štenicami a blchami a komármi, proste človek by radšej zvolil toho švába mať doma. Takže to vlastne nie je taká katastrofa mať pár švábov doma. Ale i tých pár švábov sa môže občas vymknúť spod kontroly a môže to byť dosť nepríjemné. Jednak šváby môžu prenášať na svojom tele, na tlapičkách rôzne patogénne organizmy, ktoré nám potom môžu spôsobiť problémy zdravotné. Ďalej ich samotné tela, ale predovšetkým ich zvlečky a trus, ktorý zostáva v priestore, môžu spôsobovať astmu a alergické reakcie. A toto je obzvlášť nebezpečné, pretože aj keď sa vám podarí zbaviť tých švábov z domácnosti, tak všetky tie zvlečky a ich trus často zostáva niekde v skryte a môžu pretrvávať zdravotné problémy. Taktiež môžu samozrejme sa priživovať na našich potravinách, čímž ich teda znehodnocujú. Môžu znehodnocovať vlastne knihy, rôzne látky a prístroje. A čo sa týka poľnohospodárstva, tak až tak veľkí škodcovia nie sú, ale výnimku tvoria skleníky, kde vlastne ich dopad môže byť význačný. V otvorenej poľnohospodárskej krajine tomu tak nie je. Navyše, pokiaľ máme doma šváby, tak asi sa tým nikto nebude môcť chváliť naokolo, pretože predsa len medzi známymi a okolím tým strácame trošku nejakú reputáciu a pozerajú sa na nás nejak zhora, že má švába doma. Takže sa môžeme z toho cítiť ako nekomfortne a vlastne
tá skúsenosť s tými švábmi môže v nás vyvolať nejaké znechutenie a strach z nich. Tu máme ďalej. Tak. Tu je taká prípadová štúdia na meste New York, kde vlastne mesto New York má krásne mapy, kde si môžete sledovať, kde do akou chorobou trpí, proste aké má pôžičky a podobne. Tak si môžete nájsť mapy, ktoré zrovnávajú jednotlivé štvrte New Yorku a ukazujú, že je tam disproporčne rozložená infestácia švábmi s tým, že vlastne, vidíte, tu sú tie najchudobnejšie štvrte, kde je skoro polovica domovov vlastne ako má šváby doma a ono to nejak koreluje s tou mierou chudoby v týchto štvrtiach. Ľudia z chudobnejších štvrtí majú viac zamorené domy, nielen teda švábmi, ale aj hlodavcami a zároveň sú u nich väčšie zdravotné problémy, hlavne čo sa týka astmy. Jak u detí, tak u dospelých. Takže ten dopad v niektorých oblastiach sveta je veľký. A môže to vyvolať teda ten strach z tých švábov a znechutenie. Jediný, kto to ale študoval poriadne, je práve tu Daniel Frinta, ktorému sme požičali naše šváby a spolu s ostatnými vlastne rôznymi vybranými bezobratlými skupinami sa pozerali na to, aké emócie v nás vyvolávajú. A vlastne prekvapujúco zistili, že teda v poriadku, ľudia nevnímajú šváby ako pekné zvieratá, to by tak človek ešte čakal, ale trošku prekvapením je, že vôbec nevyvolávajú strach. A vlastne to znechutenie, ten disgust je taký relatívne mierny. Žiadne iné hodné zrovnávacie štúdie vlastne nie sú, ale je nutné povedať, že táto štúdia bola urobená vlastne na českých obyvateľov prevažne, teda obyvateľov Prahy. A akokoľvek sa nám občas médiá snažia ako vnútiť predstavu, že šváb je tu všade a nekontrolovane sa šíri a množí a môžete si ho priniesť, hockaďal, môžete si ho priniesť z každej dovolenky a proste musíte dávať pozor a okamžite volať dezinsekčnú službu. Tak skutočnosť je taká, že väčšina z nás v tejto časti sveta nemá osobnú skúsenosť s tými švábmi. V podstate sú ich rozšírenie v Čechách je obmedzené hlavne na ubytovne, reštauračné zariadenia, pekárne a podobne. No jo, takže vlastne by sme potrebovali nejakú lepšiu štúdiu, nejakú medzikultúrne zrovnanie alebo aspoň štúdiu na kultúre, kde ten výskyt švábov je väčší, kde tí ľudia majú tú osobnú skúsenosť s nimi, aby sme naozaj mohli stanoviť, či máme z nich strach, či nám spôsobujú nejaké nechutenstvo. Práve ten New York napríklad by bolo taká dobré miesto na štúdium emócií, ktoré vyvolávajú šváby, ale vlastne USA celé, kde ten výskyt švábov je pomerne častý v domácnostiach. Vidíte, že si konkurujú práve s hlodavcami a vlastne celé južné Spojené štáty americké majú pomerne vysoké percento domácností s výskytom švábu. Tak, a teraz poďme trošku do histórie, aby sme pochopili, jak postupne sa tu tie šváby zjavovali a jak sa vyvíjalo ich vlastne názvoslovie. Takže najstaršie historické záznamy o šváboch, čo sa týka západnej civilizácie, máme zo starovekého Grécka, kedy Aristoteles spomína hmyz, ktorý nazval Perisilfes alebo Silfes, a je to hmyz, ktorý zvlieka kožu. Tento pojem Silfes používajú aj ďalší grécki učenci a ďalej ho špecifikujú, že je to hmyz, ktorý je čierny, že je deštruktívny pre knihy a že je smradlavý a obýva domovy. Na základe týchto informácií z týchto rôznych diel usudzujeme,
že v tom starovekom Grécku mali na mysli tohto švába, Blata orientalis. Ale akousi nejakou zhodou náhod sa stalo to, že ten pojem Silfes nakoniec bol priradený ku mrchožrutom. Čím to je, to neviem. Ale to, že zvliekajú pokožku, vlastne kožu, je dosť jasný náznak toho, že máte hemimetabolný hmyz a nie holometabolný. Tak sa presuňme ku starým Rímanom, kde vlastne Plinius starší vo svojom diele Naturalis Historiae prvýkrát používa pojem blata pre hmyz, ktorý sa bojí svetla a ktorý je nechutný a uteká vlastne do rôznych škvír pred svetlom a hlavne je hrozne početný v rímskych lázniach. Na základe toho sa domnievame, na základe toho popisu, že zase má na mysli tohto švába. Pojem blata sa nejak ustálil a v ranom stredoveku a v vrcholnom stredoveku sa používal v zásade pre šváby, pre rôzne múry a iné vlastne ako chrobáky, ktoré vlastne boli skladiskovými škodcami, takže všeobecne ako pre pest, označenie ako pest škodca. Až v 18. storočí sa ustalilo používanie slova blata len pre šváby. Tak, a jak sa vyvíjalo vznik slova šváb, tu sa teraz stále bavíme o tom prvom švábovi, tak jednotlivé národné pojmy vychádzajú vlastne z latinčiny. Najprv latinské slovo kuka, čo znamená housenka, prevzali Španieli a z toho vzniklo pomenovanie kukarača. To tvorilo zase základ pre evolúciu anglického pomenovania švábov. Najprv sa v 17. storočí stretávame s pojmom kakarúč, ktorý v listoch posielaných z plavby loďou popisuje, že na lodi sú nejaké indické chrobáky, ktoré Španieli volajú kakarúč a sú smradlavé proste. Tento pojem kakarúč postupne sa mení v anglickom slovníku a vlastne Darwin používa už pojem cockroach a v tomto období definitívne sa vlastne ustaluje ten názov cockroach v angličtine. Z toho vznikajú ďalšie európske odvodeniny ako kakerlake, karaluch, kakerlák, vidíte, že sa to ďalej šíri. Ďalej v Nemecku vzniká názov šábe, ktorý je používaný prvýkrát vlastne v entomologickej knihe od Frischa v 18. storočí. A to české šváb údajne vzniklo ako nejaká pasívna agresia voči habsburskej nadvláde. A tak vlastne pomenovali toho nechutného švába, ten nechutný hmyz, názvom miesta, z ktorého pochádzala väčšina nobility z habsburskej monarchie. Údajne také vysvetlenie podľa etymologického slovníka. Tak. A potom je tu ešte ruské tarakan, ktoré údajne vzniklo prevzatím z turečtiny slov kara, čierny a chán ako chán, ktoré zostalo v tom východnom sektore. No a teraz všetky tieto údaje, čo som hovorila, vlastne sa týkali toho najstaršieho zdokumentovaného synantropného švába v tom európskom kontexte, a to je tá Blata orientalis, teda šváb obecný. V angličtine oriental cockroach. Popísal ho už Linné podľa jedinca, ktorý nemá dochovanú lokalitu, ale čo sa týka pôvodu celého toho druhu, uvádza sa, že pochádza pravdepodobne zo Severnej Afriky alebo z Blízkeho východu. Táto hypotéza je založená na predpokladu, že presne v tejto oblasti žije jediný voľne žijúci blízky príbuzný Blata furcata. A
pravdepodobne je dosť realistická. Zároveň máme z archeologických nálezov v Egypte dochované vlastne nálezy tejto ooteky, ktorá je s veľkou pravdepodobnosťou práve ootekou Blata orientalis a tá bola nájdená vlastne v bandáži vnútri ako niekde omotaná v mumii. A to je nález 1. 2. storočia nášho letopočtu. Čím je Blata orientalis výnimočná, tak je to tým, že je tolerantná k chladu. Zo všetkých tých synantropných švábov vydrží najchladnejšie podmienky. Takže prvá sa ako keby rozšírila v oblasti Mediteránu a vlastne následne i do sveta, hlavne do oblasti subtropického klimatu. Takže časť Južnej Ameriky, časť Južnej Afriky, Južná Austrália. Takže to je ten najstarší kosmopolitný druh akoby. Máme ďalej, tak presunieme sa teda na opačnú stranu do východnej kultúry, do toho východného kultúrneho okruhu, kde sa stretávame zase trošku s inou históriou. A najstarší záznam je nález tejto rozbitej keramiky vlastne z Japonska do obdobia datovaného pred 2500 až 1300 rokov pred našim letopočtom, kde našli na tej keramike pripevnenú ootéku, ktorá patrí pravdepodobne druhu Periplaneta fuliginosa, čo je bežný synantropný šváb v tejto oblasti. Samozrejme, nie je vôbec isté, že tá ootéka je rovnakého datovania ako tá keramika, ale pravdepodobne bude hodne stará. V Číne sa o šváboch prvýkrát zmieňuje vlastne medicinálna kniha, klasické dielo čínskej literatúry Shen Nung Pen Chao Ting, ktorá vlastne sa datuje do 1. 2. storočia nášho letopočtu a kde už je opísaných 22 druhov hmyzu, ktoré sa používajú v čínskej medicíne a medzi nimi i šváb. Do akej miery je to pravda, nevieme. Tá kniha není zachovalá. Proste údajne len vznikla v tomto období, ale prvá jej písomná podoba je tak ako z dynastie Qing, asi až možno Ming. Takže to je len čínska história. Ale z dynastie Ming máme doložené, že existovali šváby už vlastne v domovoch a jednalo sa pravdepodobne aj o tú periplanetu fuliginosu. Po čínsky, čínština má mnoho výrazov pre slovo šváb. Tie, ktoré sa najčastejšie používajú, sú feilien a zhanglang, pričom staršie je historicky feilien, ale to zostalo len v tej odbornej vrave. Ako keď chcete povedať rád blatodea, tak použijú feilien mu, ale v bežnej reči sa najčastejšie používa zhanglang, čož tie znaky používajú radikál pre hmyz a potom príslušné fonetika akurát. Není v tom, zrovna v týchto znakoch není nejaký vyšší princíp. Ale lang všeobecne sa používa pre rôzne skupiny hmyzu. To je tak jediné. No, ale o čom hovorí tá čínska vlastne medicinálna kniha, že sú tie šváby, ktoré majú najstaršie záznamy v tom východnom okruhu, tak je to úplne iný šváb, ktorý nepatrí medzi tých 7 vyslovene obyvateľov našich domov, ale medzi tie tzv. Peridomesty, ktoré prenikajú do vlastne ľuďmi ovplyvneného prostredia. A sú to šváby, ktoré v čínštine nazývajú týpie, ako earthworms alebo ground turtle ešte. A sú to bezkrydlé, zagulátené šváby rôznych druhov i rôzneho systematického zaradenia vlastne. A najbežnejší z nich je práve Eupolyphaga sinensis, takto. A je to šváb, ktorého nájdete i uprostred 20 miliónového Pekingu. Proste niekde na zemi tam sa bude pinožiť, keď je tam kúsok pôdy. A je s tým pomerne veľký biznis, môžete si ho kúpiť v kľude.
cez internet a podľa tej tradičnej medicíny je veľmi dobrý na zlomeniny kosti, na problémy s krvou a tak ďalej, až ku liečeniu všetkého proste. A je na tom pomerne intenzívny výskum, keby ste hľadali, nájdete dosť publikácií. Tak, ale vráťme sa späť, teda, ku nejakému ďalšiemu z tých 7 synantropných druhov, ktoré dobili vlastne svet. Ďalším je Supela longipalpa, šváb hnedokruhy. Určite by ste povedali, že je to ten najkrajší synantropný šváb. A jeho holotyp bol popísaný teda na základe jedinca pochádzajúceho z Indie. A čo sa týka jeho pôvodu, tak literatúra nám udáva, že predáva sa Cornwellov názor, že pochádza zo západnej Afriky a pravdepodobne sa rozšíril vlastne obchodom s otrokmi do Ameriky vlastne a následne potom i ďalej. Nikto to samozrejme exaktne neskúmal a tento názor je taký trošku len predávaný historicky a pre mňa osobne trošku nedôveryhodný, pretože rod Supela sám o sebe má plus minus takéto rozšírenie. To sú pravdepodobne nejaké chýbajúce údaje. A vlastne keď sa pozriete, my máme chove takto okrem tej klasickej supely longipalpy ešte ďalšie supely a vyzerajú vlastne úplne rovnako, líšia sa akurát nejakým sfarbením na pohľad, sú tak rovnako veľké, žijú úplne rovnako, všetkým sa im darí. A človek by sa mohol pýtať, prečo práve tá supela longipalpa a prečo nie tie ostatné. No asi neboli správny čas na správnom mieste, kde by ich niekto so sebou zobral a odniesol ďalej. Ale vlastne nič viac nevieme povedať o jej pôvode a všetko sú to len domnienky. Tak tu sa dostávame k väčšiemu a známejšiemu druhu Periplaneta americana, ktorú popísal Linné na základe jedinca pochádzajúceho z Ameriky bez bližšieho určenia a literatúra sa pomerne zhoduje na tom, že pochádza zo západnej Afriky. A do sveta sa rozšírilo práve obchodom s otrokmi. Tomu nasvedčujú i dochované záznamy. Je pomerne dôveryhodný záznam o nájdení oltéky Periplanety americani vlastne na nejakej španielskej lodi ešte zo 17. storočia, ešte z obdobia, kedy začínal vrchol toho obchodu s otrokmi. A vidíte, jak tie cesty išli. Takže vlastne sa tu ponúka pomerne široká zóna pôvodu Periplanety. Samozrejme, že všade v Afrike v týchto oblastiach sa s ňou stretnete. Je to ozaj kozmopolitný druh, ale neviete, či máte ako dočinenia s pôvodnou populáciou alebo nejakou sekundárnou. Ťažko povedať. A určite by to bolo zaujímavé skúmať. Ale zatiaľ jediná štúdia, ktorá sa zaoberala vlastne nejakou genetickou variabilitou Periplanety americana, sa sústredila predovšetkým na populácie v rámci New Yorku a k tomu si pribrala ďalšie populácie v USA a zo pár populácií po svete. A bohužiaľ im chýbali tie africké, čiže je to zásadné. A jediné, na čom vieme teda povedať, že na základe cytochromu oxidáza 1 vlastne sú tu dosť pomerne odlišné výrazné haploskupiny, ktorých genetická vzdialenosť je tak veľká, že by sme ich mohli považovať za kryptické druhy vlastne. Akurát, že keď k tomu pridali nejaké jadrové markery, tak sa ukázalo, že tam žiadna štruktúra nie je a že jednotlivé tie línie sa krásne miešajú a ide o jeden druh a pravdepodobne akurát pochádzajú z rôznych oblastí tie haploskupiny. No ale bez toho, aby sme mali nejaké aspoň africké populácie, asi nič povedať nevieme. Takže to je tak všetko, čo vieme o tom pôvode Periplanety. Tak a teraz si zoberieme trošku svižnejšie tie ďalšie Periplanety.
Periplanéta Australázie je tiež globálne rozšírená, predovšetkým v tropických oblastiach a bola popísaná na základe jedinca, ktorý prišiel na lodi vracajúcej sa niekde z Pacifického oceánu, z južnej pologuly, preto bola pomenovaná Australis. A literatúra, rôzni autori udávajú pôvod do západnej Afriky. Podobne sa predpokladá v literatúre i africký pôvod periplanéty Bruna, ktorá bola popísaná už vlastne z Južnej Ameriky. A vlastne je z tých pestiackých periplanét taká menej početná. A najmenej početná je asi tá Fuliginosa, ktorá napriek tomu, že bola popísaná z Floridy, tak u nej sa jednoznačne predpokladá ten východoazijský pôvod. No, zostalo zase nejaké domnenky v literatúre, hypotézy rôznych autorov a genetické dáta nemáme žiadne a jediné, čím si môžeme pomôcť, je nejaký všeobecný filogenetický strom čelade Blattidae, ktorej sú členmi, pretože vieme, že u švábov biogeografia nám vie toho povedať pomerne dosť. A vidíte, že i v rámci Blattidae sú tu krásne skupiny s jednoznačným biogeografickým rozšírením a v rámci nich je kúsok, ktorý zahrňuje tie naše všetky periplanety. A vidíte, že prvý poznatok je, periplaneta Americana nie je príbuzná s tými ďalšími 3 periplanetami. Toto vychádza vlastne vo všetkých genetických štúdiách konzistentne za celú dobu. A predpokladá sa, že teda rod periplaneta sám o sebe je polyfilum a bude potrebovať nejakú redeskripciu. A na základe tohto môžeme povedať, že vlastne tie periplaneta Bruna, Australázie, Fuliginosa sú si veľmi blízko príbuzné a nachádzajú sa v klade, ktorý má vlastne azijské rozšírenie v orientálnej oblasti. Takže je pravdepodobné, že naozaj tieto druhy budú z Ázie všetky a nie z Afriky, ako predpokladajú starší autory. Naproti tomu, tá periplaneta Americana je sesterská ďalším druhom, ktoré sú invazívne, preto je tu ich rozšírenie ako unknown. Sú to všetko invazívne druhy, ale sú v klade, ktorý všeobecne má africké rozšírenie alebo pravdepodobne severoafrické blízkovýchodné rozšírenie. Tak, a teraz si robíme trošku takú odbočku do life history znakov, pretože doteraz vlastne všetky druhy, ktoré som vám spomínala, z tých 7 synantropných a vlastne aj ten posledný, ktorý nám ostal, o nich platí, že sú všetko druhy ovipárne, teda vajcorodé. Jo. Máme tu čelade Blattidae, Blattelidae a Pseudophyllodromidae. V rámci nich sú tie šváby, ktoré vlastne dokážu rozmnožovať v tom prostredí našich domovov. A to je hodne zaujímavé, prečo práve len tie ovipárne šváby dokázali preniknúť do ľudských osidiel a nie tie ovivipárne. Vidíte, že takto tie ovipárne majú ootéku, ktorá je chránená pevnou schránkou a po jej vytvorení tie šváby ju veľmi rýchlo odkladajú a niekde do priestoru a už sa viac o ňu nestarajú. Táto ootéka však býva veľmi často v prírode parazitovaná rôznymi parazitoidmi z Hymenopter a Dipter a tá miera parazitácie môže byť ozaj vysoká. A tak vlastne v rámci jednej evolučnej línie vznikla ovoviviparita ako vlastne cesta úniku od tej parazitácie vajíček. Ootéka je teda chránená len takou membránozným obalom a po jej vytvorení, tak to ju samica vytvorí, tak ju zatiahne hneď do tela a inkubuje ju v tele vlastne až do jej narodenia. Tá ovoviviparita je jednoznačne veľký evolučný úspech švábov, viedla ku veľkej radiácii tej ovoviviparnej čelade.
ale zároveň je to cesta ku nejakej K-strategii, ktorá ale v tej voľnej prírode je vlastne asi výhodná, pretože unikli parazitácii, zároveň je to prekvapujúce, ale majú väčší počet vajíčok v tej jednej znáške. A vlastne je až potom obdivuhodné, prečo teda neboli úspešní v tých domovoch. Lenže ten prienik do tých osidiel prináša zmenu prostredia a tie ľudské príbytky sú vlastne pomerne stabilné a predikovateľné prostredie, v ktorom tie ovipárne druhy unikli tej parazitácii a zrazu sa ukazuje iná ich výhoda. A tá výhoda je rýchlosť reprodukcie a zároveň i lepšia odolnosť voči suchu. Takže ten základný rozdiel je, že ovipárne druhy dokážu veľmi rýchlo za sebou produkovať jednu outeku za druhou každých niekoľko dní. Zatiaľ, čo tie ovovipárne druhy sú blokované vlastne inkubáciou outeky a nedokážu vyprodukovať veľa znášok za život. Už 4 znášky za život je strašne veľa. Vlastne. Takže v tých domovoch, kde odpadá tá hrozba tej parazitácie tými osičkami šliakými, sú pravdepodobne ovipárne druhy vo veľkej výhode a dokážu sa tam rýchlo namnožiť. Ďalšou výhodou, ktorú majú ovipárne druhy, je pravdepodobne, je to naša hypotéza vlastne, že im stačí len jedno párenie na to, aby dokázali naplniť svoj maximálny reprodukčný úspech za život. A prečo to tak je? Šváby majú špeciálny orgán, samice švábov majú spermatéku, čo je orgán, kde sa ukladajú spermie pre ďalšie použitie. A táto spermatéka je u ovovivipárnych blaberidov veľmi jednoduchá a veľmi malá. A pravdepodobne nedokáže uskladniť veľké zásoby spermí, na rozdiel u tých ovipárnych druhov, kde môže byť buď obrovských rozmerov, alebo veľmi komplikovaná so zmnoženými spermatekálnymi žľazami, kde sa naozaj môžu dlhšie uchovávať spermie. Máme ale málo tých reprodukčných dát o celoživotnej tvorbe potomstva a vieme, že u periplanéty Americana naozaj to jedno párenie môže viesť ku produkcii fertilných outek počas celého jej plodného života. A naše pokusy ukázali, že u ovovivipárneho druhu jedno párenie za život nestačí naplniť vlastne celý ten potenciál samice, ktorý môže mať. Takže vlastne tie ovovipárne druhy sa rozmnožujú výrazne pomalšie a majú vlastne malý potenciál v prípade prieniku do nového prostredia jedného kusu vlastne obsadiť niku a úspešne sa začať množiť. Je však jeden jediný ovovivipárny druh, ktorému sa podarilo dosiahnuť globálneho rozšírenia, a to je Pycnosphyllus surinamensis. Bol popísaný podľa jedinca pochádzajúceho zo Surinamu, ale nikto vlastne nepochybuje, že je vlastne z indomalajskej oblasti, pretože všetky druhy tohto rodu sa v tejto oblasti vyskytujú. Není to ten klasický škodca v našich domovoch, je to pôdny škodca, ktorý vlastne cestuje hlavne s kvetináčmi a vlastne s rôznymi rastlinami po svete a invadoval skleníky všetkých botanických záhrad a invadoval všetky miesta, greenhouse miesta vo svete vlastne a v tropickej oblasti. Žije samozrejme i na voľno. Keď sa na juhu Číny prechádzate v nejakom meste po večeroch, tak zrazu tam zošadiaľ z okrasných kvetín vypadávajú Pycnosphyly a pochodujú po ulici. Takže to je úspešný šváb. A tá cesta, ktorú prekonal vlastne všetky tie reprodukčné bariéry, je, že je partenogenetický. Takže vlastne jeden jedinec dokáže pomerne s veľkou pravdepodobnosťou vlastne invadovať novú oblasť. No, je to teda
Vlastne je považovaný za partenogenetického potomka bisexuálneho druhu Pycnosphaerus indicus, ktorý sa naopak moc invázne po svete nerozšíril, až na pár výnimok na ostrovoch v Indickom a Tichom oceáne. Ale na druhú stranu tu máme i ďalší druh rodu Pycnosphaerus niger, ktorý má tiež bisexuálne a partenogenetické vlastne populácie. A ten sa stále nikam invázne nerozšíril. Takže, jak to je s tou partenogenezou, nevieme. Každopádne je to ďalší zaujímavý model, pretože vlastne bol študovaný v tých 70. rokoch naposledy výrazne a zistilo sa, že vytvára mnohé cytogenetické kmene, niektoré z nich sú pravdepodobne i polyploidní. Ale vlastne genetické štúdie k tomu nemáme. Tie vznikli až vlastne v tomto tisícročí a ukazujú vlastne pomerne veľkú diverzitu genetickú v rámci Pycnosphaerov, ale nikto nevie, aké sú to cytogenetické kmene. Nikto vlastne tieto prístupy zatiaľ ešte nespojil. Tak a dostávame sa k tomu poslednému druhu, ktorý je vlastne král všetkých tých synantropných švábov a ktorý dosiahol to najväčšie kozmopolitné rozšírenie. A nájdete ho, stále populácie sú i na Aliaške, dokonca sa dostal i na Antarktídu, tam sa ho teda nejak podarilo na výskumnej stanici vyhubiť. Jediné prvenstvo, ktoré nemá, je vesmír. Proste nedosiahol to do vesmíru ako prvý šváb. Tam ho predbehol iný druh švába. A má veľmi zaujímavú a komplikovanú históriu zase, ktorá je vlastne zo všetkých tých synantropov nakoniec najlepšie prebádaná. Z ničoho nič sa nám tu zjavil ten Rus domáci počas 7-ročnej vojny. To vtedy nikto o jeho existencii nevedel a zrazu prišlo hlásenie, že máme tu proste podivného švába. 7-ročná vojna vlastne je považovaná za prvý konflikt svetového významu. Dalo by sa nazvať, že je to i taká 0. svetová vojna. A vlastne v oblasti, kde vlastne pruské vojska bojovali proti ruským vojskám, sa objavili prví šváby, ktoré vlastne boli popísané Linném na základe jedincov, ktoré zozbieral Brünig ešte tu, toho času, kedy zbieral, to bolo územie Dánska. Ale tie hranice tam vtedy veľmi rýchlo fluktuovali, takže Linné ho nakoniec popísal ako z územia Nemecka a dal mu meno Blatela Germanica. Čo je však zaujímavé na tom, že jak sa objavil vlastne v tých skladoch potravín a taškách vojakov, v taškách, ktorých si prenášali jedlo vojakov, tak sa vzájomne armády vlastne obviňovali, kto toho švába priniesol. A tak vznikli i vlastne tie jednotlivé národné mená pre švába, pre toho Rusa domáceho. Pruskí vojaci tvrdili, že vlastne švába priniesli ruskí vojaci a tak mu dali meno Rus. Ruskí vojaci zase naopak tvrdili, že to priniesli pruskí vojaci a tak mu dali meno Prusák. A takto vlastne vidíte, jak to slovo Rus zostalo vlastne ako ľudové pomenovanie pre Blatela Germanica v Nemecku a v Rakúsku, ale oficiálne pomenovanie vlastne Česku, Slovensku, ale i v Srbsku, kde sa nazýva Bubarusa. A zase na území, kde sa vlastne putovala tá ruská armáda, sťahovala sa, tak zostalo prevažne to pomenovanie Prusák. Paradoxne je, že Fínsko si adoptovalo meno Rusaka radšej, pretože má svoje osobné skúsenosti asi s Ruskom, tak uprednostnili túto variantu. Západ sa nakoniec priklonil k tomu Linnéovmu menu a boli galantní a pomenovali ho nemecký šváb. Takže naozaj takto elegantne vznikli rôzne národné pomenovania pre Blatelu Germaniku. No a vlastne s tým, jak sa tá Blatela tu objavila z ničoho nič počas tej vojny, tak vlastne dlho
si vedci lámali hlavu, akého je teda pôvodu. A ako sa sem dostala. Prvá hypotéza, ktorá sa ponúka automaticky, je, že európskeho pôvodu. Proste prvý záznam z Európy, z oblasti Nemecka, no tak európskeho pôvodu. Samozrejme, neznie to na prvý pohľad dôveryhodne. A keď sa analyzovali data o prvých záznamoch výskytu Blatella germanica v jednotlivých krajinách, tak sme dostali asi takýto pattern. Že proste prvé záznamy sú z toho Nemecka, postupne sa šíri všade veľmi rýchlo v Amerike, postupne všade. No viac menej to skôr odzrkadluje rozvoj entomologického výskumu v daných krajinách asi, dá sa povedať. Pretože európsky pôvod rusa domáceho nemá základ v tom, že nie je tu žiaden ani príbuzný žijúci, z ktorého by sa mohol trebárs vyvinúť nič. Proste z ničoho z jasna sa tu zjavil. Potom významní švábológovia vytvorili ďalšie dve hypotézy, a to je hypotéza Out of Africa, ktorej autorom je Rehn, a ten tvrdí, že najväčšia diverzita rodu Blattella je práve v tejto oblasti Afriky a že odtiaľ pricestoval Rus domáci nejakého predok do oblasti Levantu a postupne vlastne bol šírený fenickými a gréckymi vlastne plavbami na Balkán, do Malej Ázie a vlastne až na Krím, odkiaľ s tými ruskými vojakmi docestoval do Európy. Druhá hypotéza je Out of Asia Origin, ktorú zase presadzoval Princes a Roth na základe toho, že morfologicky najpodobnejšie šváby sa nachádzajú vo východnej Ázii a odtiaľ docestoval, či už hodvábnou cestou alebo nejak tak, vlastne do Perzie, do Malej Ázie a zase do oblasti Krymu, južnej Ukrajiny, odkiaľ tými ruskými vojakmi bol donesený do Európy. Vidíte, že obidve hypotézy jednoznačne stoja na strane pruskej armády. No a práve tieto dve hypotézy vlastne a snahu objasniť ten pôvod a šírenie toho rusa domáceho sme sa snažili objasniť štúdii, na ktorej som mala možnosť spolupracovať a ktorá vznikala asi tak 10 rokov a ktorá dovedla šváby po dlhej dobe do nejakého lepšieho časopisu. A vlastne najťažšie bolo zhromaždiť dostatočné množstvo vzoriek, ktoré by pokrývali ten areál zahrňujúci všetky tieto hypotézy. Či už to boli vzorky práve z Indie, z Indonézie, z Číny, z Krymu, z Etiópie a všetky ďalšie potenciálne možnosti. Takže aké závery a odhalenia priniesla táto štúdia? Jednak analýza cytochromu oxidáza 1 ukázala, že tá vnútrodruhová diverzita v rámci ako Blattella germanica je strašne malá, že sú všetky tie jedince ako skoro rovnaké. Proste sem tam nejaká náhodila mutácia. A ďalej ukázala, že najbližší príbuzný je pravdepodobne druh Blattella assahinai. Je to šváb, ktorý bol popísaný až v 80. rokoch 20. storočia. Zase z oblasti, kde už bol ako invázny šváb. A až neskôr sa ukázalo, že pochádza z Južnej Ázie. A v ďalšej analýze vlastne jednonukleotidových polymorfizmov sa pozeralo na štruktúru populácie. A ukázalo sa, že v rámci všetkých tých vzoriek môžeme definovať 6 základných klastrov populačných, ktoré vlastne zodpovedajú nejakým oblastiam pôvodu, potenciálnym oblastiam pôvodu. A to je indický klaster, indonéský, čínsky, korejský, východoeurópsky a tzv. Americký. Čo je zaujímavé z
si všimnúť na tom rozložení tých populácií, je, že v niektorých prípadoch nie je dôležitá geografická oblasť, z ktorej sú tie vzorky, ale nejaké ekonomické väzby. Tak napríklad, keď sa pozriete na Austráliu, vidíte, že tie populácie Rusa nie sú podobné geograficky blízkym indonéskym populáciám, ale naopak poukazujú na intenzívny obchod vlastne s Amerikou, prípadne z oblasti Indie. Podobne, keď sa pozriete na Singapur, vidíte, jak má intenzívny obchod zase s americkým prostredím. Podobne i v rámci Číny, tu je prístav Shenzhen, vlastne veľké centrum obchodu, tiež napol čínske, napol americké. Takže odzrkadluje to i nejaké obchodné vzťahy vlastne tých jednotlivých oblastí. Každopádne, jak teda vznikol ten Rus domáci, tak ten predpoklad je, že v oblasti Bengálskeho zálivu, dnešného Bangladešu, Indie, Barmy, vlastne došlo asi nejak pred vyššie než 2000 rokmi ku vlastne vzniku toho Rusa domáceho z Blatova Asahinaj, tým, že prenikol buď to do tej agrikultúrnej krajiny, alebo priamo do domov, to sa ešte nevie. A vlastne prežíval nejak v tom prostredí medzi ľuďmi. Potom postupne sa až neskôr začal šíriť do sveta. Prvé šírenie západnou cestou asi pred 1200 rokmi viedlo do oblasti do oblasti Perzie. V tom období v daných končinách vlastne boli intenzívne obchodné vzťahy vlastne chalifátu Umajovcov a Abbásovcov a zároveň mnohých indických vlastne kráľovstiev ako Chola. A vlastne sú tu obchodné lodné cesty takto smerom na západ, ktoré boli vlastne urychlované vo vhodnom období monzunovými prúdmi. Takže je tu práve prvé obdobie urychleného transportu, ktoré umožnilo šírenie Rusa domáceho. Následné šírenie prebiehalo opačnou cestou, a to smerom na východ. Vlastne a spadá do obdobia 17. storočia. Vlastne. A to vlastne nejak koinciduje s rozvojom holandskej východoindickej spoločnosti a ich obchodných aktivít. Takže pravdepodobne vďaka tomu sa Nalodiak takto dostal smerom do Indonézie, Číny a Japonska. Následne to šírenie do Európy vlastne nastalo asi pred 270 rokmi, čož pomerne dobre vlastne spadá do obdobia, kedy naozaj poznáme tie prvé záznamy z Európy. Sa to celkom trafilo. A pravdepodobne sú tie cesty úplne neisté, nejak vlastne z oblasti Perzie to mohlo ísť a vidíte, že vlastne sa nepodarilo preukázať, že by to priniesla tá ruská armáda. Je to stále možné, že nakoniec sa mohlo stať, že to priniesli obidve armády v podobnom čase. A preto v rámci strednej Európy máme štruktúru tých populácií nápol východoeurópskeho charakteru, nápol toho amerického západoeurópskeho charakteru. A následne sa v 19. storočí rozšírilo do celého sveta, hlavne do tej Ameriky, Južnej Ameriky, Austrálie. A to, čo umožnilo to rýchle šírenie toho Rusa domáceho, boli vlastne pokroky v doprave, rýchla paroplavba a následne i pokroky v kvalite bývania ľudí. Čiže vlastne zavedenie centrálneho vykurovania a vodoinštalácie, a to umožnilo vlastne to, že sa úspešne usadil v tých nových končinách. Takže ten Rus domáci je taký vlastne lodný stopár, podobne ako i tie ďalšie žáby. A ja by som sa ešte vrátila trochu späť. Už som vám ukázala, že je veľmi hrozne
málo diverzifikovaný od Blatela Asahinaj. A tak sa tu objavujú už názory, že či vlastne tá Blatela germanica a Blatela Asahinaj nie sú jeden a ten istý druh. A v kulároch sa to už rieši, je to všetko v recenznom konaní a neviem, jak to dopadne. Každopádne, keď si stiahnem vzorky z Žindenku, tak môžete rýchlou analýzou zistiť, že naozaj Blatela Asahinaj je veľmi podobná tej germanike, tá odlišnosť je tam menej než 1%. A mohli by ste ich považovať smelo za jeden druh. Tie druhy sú trošku odlišné, takto na pohľad vám to nepríde, že majú nejaké špeciálne rozdielne modifikácie 8. tergitu a tak, to by som vynechala, ale v čom sú vlastne iné, je tá ekológia tých druhov, ktorá je diametrálne iná. Zatiaľ čo tá Blatela Asahinaj žije len vo vonkajšom prostredí a nepreniká do obydlí, tak Blatela germanica zase je známa len z obydlí a nie je známa žiadna voľne žijúca populácia na svete doteraz. Blatela germanica nelieta, zatiaľ čo Blatela Asahinaj je ako dobrý aktívny letec, podobne ako všetky ostatné druhy rodu Blatela. Takisto tá Asahinaj prilákate ju nočným svietením na svetlo. Blatelu germaniku tým odplašíte akurát. Ďalej, vlastne germanika má výrazne rýchlejšiu reprodukciu. A takto sa ako ekologicky výrazne lišia. Na druhú stranu sa spolu krížia vlastne a tí kríženci môžu ísť do ďalšej generácií, spätné kríženie, všetko funguje. Takže sa rozprúdila debata medzi švabologmi, teda či ich považovať za jeden druh alebo nie. Ale ono je otázka, či len germanika není proste domestikant vlastne tej Asahinaj. A v tom prípade ako vyplatilo, že ak germanika je len domestikovaná populácia, tak asi môže byť downgradovaná Blatela germanica na Blatela Asahinaj germanica, alebo môžeme zachovať obidva pôvodné názvy. Každopádne v tých kulároch sa to týmto smerom nevedie. Tak uvidíme, jak to dopadne. A ešte, než to skončím, tak vlastne ten úspech tej Blately germaniky je tak enormný a tak prekvapujúci. Tak je dobré sa aj pýtať, čo za tým väzí. Ináč tá germanika je doložené, že keď boli uskutočnené nejaké dlhodobé sledovania v jednotlivých oblastiach zastúpenia jednotlivých synantropných švábov, tak sa ukázalo, že dlhodobo, že tá germanika prevalcovala ďalšie druhy a tie ubudli v tom systéme. Stala sa dominantným synantropom. A je to trošku divné, pretože tá germanika je vlastne náročná, potrebuje vyššie teploty a je menej tolerantná na nedostatok jedla, ale hlavne na nedostatok vody, rýchlejšie umiera. Na druhú stranu je malá a teda potrebuje celkovo menší objem zdrojov na to, aby prežila a má hlavne veľmi krátku generačnú dobu. Za ideálnych podmienok proste je to 100 dní a dokáže vlastne otočiť 3 generácie za 1 rok. Čo produkuje samozrejme umožňuje rýchlu adaptáciu na zmeny v prostredí a taktiež i adaptáciu na vlastne insekticidy voči nej. A práve tá Blatela germanica má takto rýchlo rastúce množstvo rezistencií, ktoré sa objavujú voči všetkým insekticidom, ktoré sa zavádzajú. Na rozdiel od ostatných švábov, kde sú známe len 2 prípady nejaké rezistencie, tak Blatela germanica už je rezistentná voči viac než 42 látok. No a to, čo vlastne umožňuje prekonať tie slabosti, ktoré má, tak je to ten výrazný pokrok v rýchlosti transportu, globalizácia obchodu a množstvo, ktoré prebieha. A potom pokrok vlastne v komforte bývania
umožňuje ich lepšie vlastne ako prežitie v tých nových populáciách. A to je zárukou pre jej úspech. Záverom ešte vlastne potrebujeme teda ako zdôrazniť, že u väčšiny švábov doteraz je vlastne záhadný ten pôvod, odkiaľ k nám prišli do tých domácností a ako sa šírili. A taktiež vlastne nám chýbajú akékoľvek poznatky o krajine ich pôvodu, hlavne ako neprebádané miesto je tá Afrika, ktoré môže byť pôvodom viacerých ďalších druhov. Jednoznačne isté je, že môžeme očakávať postupne rastúce množstvo druhov švábov, ktoré žijú v tej poľnohospodárskej krajine a v prostredí okolo človeka. Máme množstvo doložených nových invázií i z rodu Blatela, sú to ďalšie invázie, ktoré sú za posledných 30-40 rokov. A je to problém hlavne v USA teda. A tieto nové invázie nám môžu byť i trošku ako na pomoc porozumeniu toho, jak tá Blatela germanica sa dostala z prírody vlastne do tej poľnohospodárskej krajiny a potom až do domovov vlastne. A takisto by sme nemali zabúdať študovať trošku viac aj tie životné charakteristiky, pretože nám môžu pomôcť porozumieť tomu, čo je esenciálne pre úspešných kolonizátorov nových oblastí a či sa vlastne tie invázne druhy nejak líšia od svojich vlastne sesterských druhov a majú nejakú špeciálnu adaptáciu, ktorá im umožňuje to šírenie. Alebo či sú len proste na správnom mieste, správny čas a to je všetko, čo stačí k tomu úspechu. Chytiť správnu loď, správny vlak a dostať sa tak ďalej. Tak, ja vám tým ďakujem za porozumenie.